Bojíte sa, že budete mať na hypotéke úrok cez 5% a splátky, ktoré ohrozia váš rozpočet? Nečakajte na koniec fixácie a rezervujte si už dnes úrok na úrovni 4,09%. Končí vám fixácia vašej hypotéky v priebehu najbližších 18 mesiacov a vy sa chcete vyhnúť tomu, aby vám banka ponúkla úrok, ktorý prevýši až 5%. Už dnes majú totiž niektoré banky pri 5-ročnej fixácii úrok až 5,39%. Zvažovali ste refinanc, ale nepáči sa vám pokuta ani to, že by ste vyšší úrok platili už dnes? Rezervujte si dnešný najnižší úrok, ale plaťte ho až po skončení aktuálnej fixácie, ktorá vám končí kedykoľvek v najbližších 18 mesiacoch. Nezaťažíte sa tak vysokou splátkou hneď a zároveň sa nemusíte báť, kam sa vyšplhajú úroky, kým budete nečinne čakať. Či je toto riešenie vhodné aj pre vás a či spĺňate podmienky pre realizáciu tohto riešenia, je možné zistiť aj prostredníctvom online stretnutia. Dohodnite si ho so mnou už dnes. Preverím váš aktuálny stav, ponúknem možné riešenia a pomôžem vám s realizáciou týchto riešení. Čo vás to bude stať? Pol hodinu vášho času. Pokiaľ máte úver so zostatkom okolo 100 000 eur, môže pre vás táto zmena za najbližších 5 rokov znamenať ušetrenie až 5 000 eur na úrokoch. Viac informácií nájdete na mojej webovej stránke www.hamrajček.sk.